Ak sa vám páči minimalistický a hodvábny štýl, ukážeme si aplikáciu Sagreda. Takže po zasnutí penetračného náteru si môžeme vzorku namaľovať podkladovou farbou Decorfon. Pekne si dáme materiál na hladítko a ideme si natiahnuť prvú vrstvu. Naťahujeme to v takých väčších poloblúkoch. Je to materiál, ktorý je taktiež zamatovej farby alebo zamatovej konzistencie. Úplne ideálne je, keď to roztiahnete do všetkých smerov, buď zľava doprava, zprava doľava, hora dole, alebo z dola hore. Viete ako. Prvú vrstvu máme hotovú a po zaschnutí sa vrhneme na ďalšiu. Krok číslo 2, nanesieme si druhú finálnu vrstvu Sagreda. Druhú vrstvu si vypracujeme v takýchto polooblúkoch. Keď to už máme natiahnuté, tak si to trošku uhladíme. Zahladzujeme to do všetkých strán. Dá sa to spracovať samozrejme aj takýmto štýlom. Nechať to takto, pokiaľ sa vám to páči, alebo si to trošku uhladíte, zatlačíte ten materiál a vyhladíte do všetkých strán a bude to trošku hladšie. Tak a ja som s týmto spokojný, takže to nechávam takto a môžeme sa tešiť novej stene. Sagredo vytvára dvojfarebný supermatný efekt, ktorý pripomína patinovaný kameň. Pôsobí jednotne, ale s výraznou hĺbkou a štruktúrou. Nanáša sa rôznymi nástrojmi podľa požadovaného výsledku.